Realizmus čerpá z filozofie, ktorú hlásal Auguste Comte, čiže z pozitivizmu a to, že ľudský duch vlastne nemôže pochopiť alebo objať všetku múdrosť, preto sa dáva na cestu poznania, postupnosti a následnosti. V našich pomeroch sa slovenský realizmus vlastne vyvíjal skôr oneskoreným tempom. Prispel k tomu aj spor Almanachu Napred, spor, ktorý bol vedený, alebo na čele tohto sporu boli konzervativisti na čele s Urbanom a Banšelom, na čele s Urbanom a mladou generáciou, ktorú v tej dobe reprezentovali Banšel a mladý Pavol Orsak Hviezdoslav. Spor vyústil básňou, ktorú uverejnil Banšel v kritických listoch. Táto báseň mala názov Len ma ľúb a v tejto básni sa vlastne zdával účasti na spáse v prospech lásky. Teraz si povieme niečo o profilových autoroch. Jeden z prvých autorov realizmu vlastne bol Vajanský a jeho zbierka, ktorú vydal Tatry a more, sa stala určitým druhom manifestu nastupujúcej mladej generácie. Vajanský odmietal produkty západnej civilizácie a skôr sa prikláňal k Rusku, kde videl pomoc. V jeho zbierke sú vlastne viditeľné dobové realistické tendencie. Táto zbierka obsahuje 7 častí. K jeho próze si povieme, sú známe teda diela Letiace tiene, Koreň a výhonky, alebo Suchá ratolesť, ktorý je považovaný za vyhranený slovenský román. Martin Kukučín, vlastným menom Matej Bencúr, je známy tým, že písal poviedky najmä, ktoré boli inšpirované zo života alebo zvyklosti obyčajného slovenského ľudu na dedine. Kukučín ako autor má osobitý druh humoru, sú tam známky ľudovosti, pôsobí ako úsmevný kronikár dediny. Známe sú jeho poviedky Neprebudený, Borisava, Jalovica, o ktorých môžeme povedať, že vlastne ten dej vlastne sa nevyvíja ani postavy. Ako napríklad v Rysavej Jalovici vidíme, že všetky ženské postavy sa volajú Eva a mužské postavy zase Adam. A v závere vychádza nejaká didaktická pointa. Ďalej známe dielo Keď Báčik z Chochoľova zomrie a jeho román Dom v Stráni. Terezia Vánsová. Toto meno je známe v realizme alebo je spojené s tým, že je to vôbec prvá autorka v našej literatúre prvý slovenský román, ktorý sa nazýva Sirota Podhradských. Je v nej prítomný ženský sentiment, ďalej psychológia postav a vykresľuje vlastne charaktery jednotlivých hrdinov. Ďalšia ženská spisovateľka postava z tohto obdobia je Emily Maroty Šoltésová, ktorá dlhé roky pôsobila alebo bola na čele spolku Živena. Jej romány sú Proti prúdu napríklad, kde hlavný hrdina, ktorý bol odnárodnený, sa obracia na cestu späť alebo na tú správnu cestu pod vplyvom Olgy. Ďalší román V Čiernickej škole a sú známe Šoltésovej memoárové diela ako Moje deti a Umierajúce dieťa. Jozef Gregor Tajovský. Tajovský má iný štýl ako Kukučín. V jeho poviedkách nachádzame často skepsu, vykresľuje ľudí, ktorí žijú alebo za okrajom spoločnosti. Jeho postavy sú často starí ľudia, ktorí si chcú v úvodzovkách akýmsi spôsobom upratať pred smrťou. Nachádzame v nich teda skepsu. Táto skepsa môže ústiť aj z jeho osobnej traumy, nakoľko mal problém so svojím vlastným otcom a celé detstvo vlastne prežil
alebo vplýval na ňo jeho starý otec Štefán Greško. Sú známe jeho poviedky ako Mamka Pôsková, Macomlieč či Horký chlieb. Ale Jozef Grigol Tajovský bol aj dramatik. Poznáme jeho drámy Ženský zákon alebo Statky zmetky, v ktorých prináša úplne iné svetlo, takisto ako Kukučín. Ďalšou autorkou z tohto obdobia, čiže z obdobia realizmu, je Timrava, ktorá presúva slovenskú literatúru vlastne od ideí k obrazu konkrétneho človeka, dáva jej nový priestor, nové vnímanie, je oveľa tradičnejšia, je realistická a je veľmi subjektívna, pretože mnohé jej ženské postavy známe z jej poviedok vlastne sú akousi autobiografiou. Jej postavy hľadajú nielen vhodného manžela, svoje postavenie v živote a vo svete, vôbec riešia svoje vlastné problémy. V poviedkach nachádzame ťažkopádne vety, súvetia, čiže jej jazyk je celkovo dosť zložitý. Poviedky sú napríklad známe z jej pera z Bezhrdosti či Ťapákovci, Skon Pala Ročku alebo Hrdinovia. Pavol Orsák Hviezdoslav zdôrazňuje vo svojej tvorbe kategóriu pravdy. Je veľmi realistický, chce zdôrazniť vlastne to, čo ho obklopuje bez okrás a lesku. Ako básnik bol teda veľmi spoločensky angažovaný, má svoj vlastný jazyk, retorický štýl, snaží sa o akúsi komunikáciu s čitateľom. Jeho jazyk je veľmi zložitý, pôsobí ťažko a čitateľ ho nie vždy dokáže pochopiť. Využíva alebo vytvára si svoje vlastné umelé strofy. Tiež jeho tvorba sa radí aj do parnasizmu. Jeho tvorba, jeho známe básne, žalmy a hymny, sonety, letorasty, prechádzky jarom, prechádzky letom, stesky, dozvuky alebo protivojnové krvavé sonety. V epike sú známe jeho Hajníkova žena, Ežo Vokolínsky a Gábor Vokolínsky. K sociálnym baladám môžeme priradiť dielo Zuzanka Hraškovie, kde zdôrazňuje vlastne alebo vykresľuje úpadok zemianstva. A v dráme poznáme jeho dielo Herodes a Herodias.